Niekoľko napadnutých ľudí, jedna mŕtvá žena. Taká je bilancia útokov psov v posledných mesiacoch. Sú ale na mieste opatrenia štátu zakázať niektoré plemená psov a iným zas sprísniť režim. Tak presne o tomto sa dnes pobavíme s veterinárom Tiborom Braunerom. Dobrý deň, vítajte pán doktor. Ďakujem pekne za pozvanie. Ešte by som aj doplnil, že ste viceprezidentom Komory veterinárnych lekárov na Slovensku. Tak povedzte, čo pán doktor, máme sa teraz báť, chodiť po uliciach? Minister Jahnatek z toho spravil veľkú tému. Myslím si, že situácia nie je o nič iná, ako bola v predchádzajúcich mesiacoch alebo v predchádzajúcich rokoch. Takisto plemená máme tie isté, ako sme mali aj doteraz. Ale iste je to téma, o ktorej sa treba baviť, ale treba sa baviť trošičku s odstupom a myslím si, že práve tá kategorizácia plemien, ktorú navrhuje ministerstvo, asi nie je úplne na mieste. Presne preto to som vás sem zavolal, tak sa aj teším na tú debatu. Tak poďme všeobecne. Takéto návrhy ale prichádzajú pomerne často, pravidelne, nepravidelne vyťahujú ich politici, skúšajú nás. Čiže keby sme naozaj tak všeobecne povedali, ako to hodnotíte? Ide o ďalšie zbytočné zákazy, alebo je naozaj nejaká forma regulácie nutná? Alebo je to len bublina? Ako som spomenul, je to téma, o ktorej sa treba baviť. Isté, že je veľa nezodpovedných majiteľov, ale ako som už povedal na začiatku, nezodpovedných majiteľov určite nie nezodpovedných psov, alebo už vôbec nie nezodpovedných plemien. Sú plemená, ktoré majú trošičku ťažšie vedenie, to znamená, že treba sa im viacej venovať, musia pracovať istým spôsobom, sú proste určené na istý druh práce. A toto, keď chovateľom nie je zvládnuté, tak potom sa aj ten pes môže stať nezvládnutelným a môže potom spraviť také nejaké neplechy, aké boli v poslednej dobe. Mimochodom vás ako Komoru veterinárov minister Jahnatek prizval aspoň k nejakému pripomienkovaniu, alebo ste sa dokonca podieľali na zostavovaní toho návrhu? Dozvedeli sme sa, že sme boli vraj súčasťou tohto návrhu, čo nie je tak úplne pravda. Boli sme samozrejme prizvaní, za čo určite ďakujeme a budeme radi, keď budeme prizvaní ďalej k tvorbe zákonov, ale 48 hodín, ktoré sme mali na to, aby sme pripomienkovali, je pomerne krátka doba. Máme však slúbené, že v medzirezortnom pripomienkovaní budeme môcť výrazne aktívnejšie a väčšou mierou vstúpiť do tohto zákona. Verím, že to tak to bude. snáď dopadne trošku lepšie ako 48 hodín vopred, to naozaj nie je veľa času. Ale teraz k tým plemenám a ich rozdeleniu, tak ako ich poznáme, z toho, čo minister predstavil, štát chce zakázať pitbull teriéra a bandoga. Čo sú toto za plemená? Sú to vôbec plemená? Veľmi správne ste povedali, v podstate sa nejedná o plemená, pretože pitbull terrier nie je vôbec plemeno uznané FCI. Myslím, že úplne taká istá situácia je. To je nejaká organizácia kinologická? Alebo? Áno, FCI je Medzinárodná kinologická federácia, ktorá vlastne uznáva jednotlivé plemená. Pitbull terrier môže byť pes, ktorý váži 15 kg, ale takisto 40 kg. Nie je to pes, ktorý má presný štandard vyhranený a myslím si, že asi nikto nemôže presne povedať, toto je pitbull terrier alebo toto je bandog, toto zviera, ktoré práve poranilo. To je zaujímavé potom, ako s tými psami narábať. Ďalších 13 plemien má mať sprísnený chov. A neviem, mohli by sme tam menovať napríklad juhoruský ovčiak, boer beol, sárolský vlčiak. To ani nepoznám také plemená, ale je ich tam viac. Čiže čo hovoríte teda na to, že zakázať pitbull terriéra a toho bandoga a nejak sprísniť režim tým ostatným 13 plemenám, ktoré sú tam uvedené? V prvom rade by som sa chcel oprieť o tých 13 plemien. Neviem, kto tento výber robil a akým spôsobom bol robený. Sú to plemená, ktoré niektoré u nás sú na hranici exotičnosti, to znamená ich veľmi málo. A sú plemená, ktorých je podstatne, lepšie povedané, zástupcov tohto plemena je podstatne viac a môžu takisto poraniť a poranenia z určitých štatistík aj vychádzajú. Len sú to plemená, ktoré majú istú ochrannú ruku, pretože sú to plemená, ktoré sú využívané v bezpečnostných zložkách a na rôzny výcvik, na zadržanie a podobné veci. Takže tieto plemená sa tam samozrejme nedostali. Čo sa týka toho, či vôbec sa baviť o plemenách alebo nie, iste spomínal som aj na začiatku, že sú to plemená, ktoré vyžadujú určitý možno nadštandardný prístup. Nie len tieto, ale niektoré možno aj ďalšie. Ale je to zase otázka toho, kto ich vedie, kto ich chová. A napríklad vôbec nie je riešená otázka toho, keď takýto pes zostane po nejakom pozostalom alebo niekto iný sa ho ujme. To znamená, zákon rieši tvorbu niečoho ako licencií na vedenie týchto psov. Musím absolvovať nejaké školenia, teoretické, praktické, aby som takéhoto psa mohol viesť, ale nerieši už čo ďalej s takýmto psom. Spomínali ste plemená zakázané, zákon priamo nezakazuje, ale svojím spôsobom tieto dve plemená, aj keď to nie sú priamo plemená, odstavuje tým, že sa nesmú dovážať, nesmú sa množiť, teda musia sa kastrovať, ale nikto už nerieši, čo s tými plemenami, ktoré tu sú a ako ďalej. Takže
Naviac veľkým problémom sú krížence týchto plemien. Áno, na to som sa chcel aj pýtať. Áno, zákon takisto hovorí o krížencoch týchto plemien, že sú v tom režime ako tie konkrétne plemená, ale nie som presvedčený, že či existuje odborník, ktorý môže o konkrétnom krížencovi povedať, toto je kríženec takého a takého plemena. Takže vymožiteľnosť tohto zákona v tomto momente je pravdepodobne trošičku na vode. No, musím sa priznať, že mne sa to zdá byť dosť deravé. Jednak ten výber tých psov, nie len vy, ale viacero odborníkov sa už k tomu vyjadrilo, že nechápu, ako sa vôbec ten zoznam vytvoril, ako kam sa dostal. My sa na to samozrejme budeme v budúcnosti pýtať aj ministra Jahnátka. No ale aj potom toto, že ako určiť, či naozaj je toto pitbull, lebo už aj predtým sme sa rozprávali a vy ste spomínali, že ak teda nejaký chovateľ má toho psa, napíše trebárs do Ameriky, že mám takého psa, oni mu vystavia na to nejaký rodokmeň, povie, že teda je to pitbull terrier, ale nakoniec to môže byť niečo úplne iné, alebo aby teda obišiel takýto zákon, tak povie, že to nie je pitbull terrier, že to nie je bandok, čiže takéto naozaj je možná takáto ako keby manipulácia s tým, že čo to vlastne je za psa? Je to vlastne tá vymožiteľnosť, ktorú som spomínal, lebo takisto keď mám niektoré z týchto, myslím, že je 13 tých citovaných plemien, tak keď v podstate by som išiel do extrému a roztrhám rodokmeň, tak kto mi dokáže, že toto je práve také plemeno. Ja môžem povedať, že takto sa čirou náhodou vykrížili dve plemená iné a majú takéto potomstvo. Takže pokiaľ nebudú nejaké DNA testy, ktorými budem môcť dokázať, že sa jedná o takéto plemeno, tak tá vymožiteľnosť zákona nie je asi úplne v poriadku. Pán doktor, vy máte nejaké štatistiky, alebo povedzme štátna veterína má nejaké štatistiky o týchto napadnutiach psov? A potom hneď aj podotázka, vyplýva z nich, kopírujú tie štatistiky aj teda ten zoznam psov, ktorý nám tu predložilo ministerstvo, ako nebezpečných? Ja začnem tou podotázkou, určite nie. A tú štatistiku má určite Komora veterinárnych lekárov nie, lebo my sme súkromní veterinárni lekári, ale štátna veterinárna a potravinová správa má hlásené poranenia psov a aj mačiek a inými zvieratami, keď poraní nejakého človeka. Viete, čo z nich vyplýva? Isté kontroly u veterinárneho lekára kvôli nákazovej situácii a kvôli možnej samotnej besnote, ktorá je hlavne sledovaná. A práve vôbec toto nekorešponduje s tými plemenami, ktoré sú uvedené v tomto zákone. Vychádzajú tam ako prvé nemecký ovčiak, cocker spaniel, dokonca labradorský retriever, čo je veľmi priateľské plemeno, ale vzhľadom k počtu toho, koľko sa ho chová, tak sa dostáva tiež na popredné miesta. Viem, že napríklad vo Veľkej Británii je dokonca prvý v počte poranení a určite sa neuvažuje o tom, že by bol zakázaný. Zaujímavé. Pán doktor, môže byť sám o sebe pes nebezpečný, alebo je to naozaj tak, ako kinológovia tvrdia, je to jeho výchovou? Určite je to jeho výchovou. 95% by som povedal je výchova, tých 5% by som možno nechal na nejaké genetické predispozície toho plemena, ktorý bol vyšľachtený na niečo. Bol vyšľachtený napríklad na, boj s medveďom, niektoré kaukaské plemená napríklad, alebo na niečo podobné. A samozrejme, tým pádom je v neskúsených rukách sa môže stať nebezpečným. To je dobre, čo hovoríte, lebo ste mi nahrali na smeč. Nemal by sa teda štát viac sústrediť na držiteľov, majiteľov týchto psov, dávať, pod hrozbou trestného činu, pokiaľ ten pes toho držiteľa napadne človeka, nebodaj ho usmrtí, nemal by skôr obrátiť pozornosť na nich, na týchto držiteľov psov? Z ministerstva sme dostali jeden argument, že chcú robiť hlavne prevenciu a ja si osobne myslím, že najväčšou prevenciou by bolo práve dostať tieto priestupky pre majiteľa, keď jeho pes poraní, na úroveň trestného činu, pretože si myslím, že to by bola najväčšia prevencia, keby nado mnou visel ten Damoklov meč. Teraz je to priestupok teda, áno? Teraz je to priestupok a keby to bol trestný čin, tak určite ako prevencia by to pôsobilo a vôbec by nezáležalo, že či je to čivava alebo spomenutý kaukazský ovčiak. Čo je aj logické teda. Dobre, skúsme ešte veľmi, veľmi stručne. Máte také informácie, že by sa na Slovensku cvičili psi priamo pre arénu, pre zápasy? Priamo informácie nie, lebo keby som ich mal, tak ich musím podať ďalej a muselo by sa to riešiť. Ja veľmi ťažko môžem dokázať majiteľovi psa, ktorý vyzerá ako pitbull, lebo nebudeme sa baviť konkrétne o pitbullovi, keď príde dohryzený, že či je dohryzený z ulice alebo či je dohryzený z nejakého zápasu. Ale vieme o psoch, ktorí sú chovaní v tzv. Zápasovej kondícii, ako hovoria títo ľudia. To znamená, že musí byť skôr chudý, musí byť mršnejší. A pravdepodobne takéto veci sa dejú. Možno by boli kolegovia niektorí, ktorí majú viac kontaktov s takýmito psami a vedeli by povedať viac, ale... Skúsime zistiť napríklad aj na polícii, lebo ja si nepamätám v poslednej dobe, že by polícia rozkryla nejaký takýto prípad.
Takisto som nikde nečítal, že by niekto presne špecifikoval, čo vlastne sú to tie bojové plemená, to mi asi aj dáte za pravdu. Isté, myslím si, že ani žiadna krajina to nemá presne nejako špecifikované, ani žiadny zoznam práve tej už citovanej federácie, kinologickej medzinárodnej federácie nemá žiadnu kategóriu bojových plemien z tohto dôvodu, pretože je to v podstate umelo niečo vytvorené. Posledná otázka, Slovensko bude teda svetový unikát? Ideme tu vymyslieť niečo, čo nemá nikto na svete, alebo? Legislatíva iných krajín to zatiaľ nedokázala asi úplne spoľahlivo vyriešiť a bolo by skvelé, keby sa to nám podarilo. Momentálne tomu veľmi neverím, že sa to podarí. Napriek tomu si myslím, že asi niečo treba robiť a Komora veterinárnych lekárov určite sa bude snažiť, aby to bolo čo najodbornejšie. My to budeme sledovať, samozrejme, keď ten zákon bude aj v medzirezortnom konaní. Pán doktor, veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. Dovidenia. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie.